Televízia Markíza uvádza ruský film Kráľovstvo krivých zrkadiel. Podľa rovnomennej poviedky Vitalija Gubareva. Scenár Vitalij Gubarev. Réžia Alexander Roy. Kamera Vitalij Duľov a Leonid Akimov. Výprava Alexej Klopotovský a Andrej Vagičev. Hudba Anatolij Filipenko. Masky Alexander Ivanov. Strih Alexandra Ovčarovová. Dirigent Anatolij Reitman. Výroba Gennadij Rimalis. Hrajú Oľa Jukinová, Táňa Jukinová, Marina Barišenková, Andrej Stapran, Ivan Kuznecov, Tatiana Nosovová, Anatolij Kubacký, Alexej Cinman, Alexander Fajt, Lela Vertinská, Georgij Miliar, Pavel Pavlenko, Alexej Chvíľa a ďalší. V slovenskom znení Lucia Hodálová, Zuzana Hodálová, Karol Čálik, Štefan Koška, Eduard Bindas, Ivan Letko, Helena Geregová, Alfred Svan, Žaneta Švoňavská, Jozef Švoňavský, Anton Vaculík a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobil Saturn Entertainment. Spolupracovali Mária Velecká, Ján Došek, Ingrid Frlajsová, Darina Hlúchová a Robert Horňák. Abrakadabra. Deťom do 16 rokov neprístupné. Stalo, Oľa. Je tam strašná tma. Ty strachopút. Ja nie som strachopút. Pane Bože, veď ti ani nevidno tvár. Ako to? Oj. Ja ju vidím. A páči sa mi.
Nevrtaj sa v nose, to sa nepatrí. Ešte si zlomíš prst. To určite. Ani odvrávať sa nepatrí. Radšej sa na seba pozri do zrkadla. Vyzeráš ako strašidlo. Ja nie som žiadne strašidlo, nie som strašidlo. Prestaň vyvádzať. Ja som pekná. No to si ale pekne neposlušná, najmä pekne špinavá. Takže najprv sa umieš a prezlečieš. Je studená. Je akurát, nevymýšľaj. To je obmedzovanie slobody. A prečo si prišla tak neskoro? Lebo čo? Lebo som si strašne udrela nohu. A prečo si na mňa tak kričala? Kde máš kľúč? Aký kľúč? Od Berry, od bytu. Kľúč od bytu? Presne tak, od bytu. Ja ho nemám. Všetko postrácaš. Keď sa vráti mama s otcom, všetko im poviem. Prestaň ho dráždiť. A on ma môže dráždiť. No dobre, neplač. Upokoj Ja sa, som nič moja. zle neurobila. Neboj sa, nepoviem rodičom, nič nepoviem. Naozaj nič? Naozaj nič, len nepláč. Čestné slovo? Čestné, pravda, že... Skočím k zámočníkovi. Ale ja už chcem jesť. O chvíľu som naspäť a dovtedy prídu aj tvoji rodičia a najeme sa spolu. A som aj smedná. Nič nejedz a najmenej sladké, lebo nebudeš potom večerať, ty maškrtnica. To určite. Už zasa. Želám ti, aby si sa uvidela z druhej strany, tak ako ťa vidia iní. Starka. Bolo by mi potešením. Veď nič zlé nevidím. Som taká ako iné, iba že oveľa krajšia. A to zo všetkých strán. Svedomne to už dávno vie, som dievča milé, zábavné. Ja vravím vám to úprimne, som krásna ako kvet. Som pôvabná, prítulná, ako vravím úprimná. A preto každý ľúbi ma, veď krajšej žabky niet. Pekne tu sedte. Nevyvádzaj. Keď starka vraví nie, to nie, ja počujem, že áno smiem. A čo je v skrini schované, to ochutnám a hneď. Barsík, popros. Všetko poviem! Ty žalobaba. Všetko poviem! Ola. Kto to tu hovorí? Ja, zrkadlo. Ale zrkadla predsa nevedia hovoriť. Ja nie som normálne zrkadlo, ale čarovné. Čarovné? Rozprávkové? Áno, rozprávkové. Barsík! Ty si kto, dievčatko? Tvoj zrkadlový odraz. Ty si ozaj môj odraz? Áno, ja som Aľo, lebo ty sa voláš Oľa. Správne, ale ako je to možné? Celkom jednoducho. Veď keď som tvoj zrkadlový odraz, tak aj meno musím mať ako ty, lenže znie obrátenie. Zaujímavé. Takže keď sa pozerám na teba, vidím seba? Áno. Počuj, a kde je Barsík? Neviem. Barsík!
Nemám ani potuchy. Raz babka a tá mala capka. Raz, dva. Starý cap. Fakt? Aha. Ľúbila babička malého capka. Raz, dva. Najmä pečeného. Ale fakt? Vybral sa do lesa náš malý capko. Raz, dva. Ale ona ho zjedla. Kto? Babka. Fakt? Deduškovia, Čože? Kto? nevideli ste prosím náhodou našich barsíkov? Povedzte, kto sú tí detkovia? Ty! Takže on je detko. No to je Ja, že som pekné. detko, nie to, vy ste Nie, detko. vy ste detko, vy ste detko. Vy to tak prestaňte. No, vy, že sme detkovia? Áno. Tak sa dobre pozrite tamto. Ja. Tak akýže sme my detkovia? Je vám to jasné? Ani trochu. Tak sa vám predstavíme. Ja som hlavný ceremoniár najkráľovskejšieho zo všetkých Ale ja som najhlavnejší ceremoniár najkráľovskejšieho zo všetkých kráľov. Dobre, len prestaňte. Nech na veky kráľuje kráľ Jagapáp. Nech na veky kvá. Jagapap? Papagaj. Na tom nie je nič smiešne. Nezabúdajte, že ste v najkrivšom zo všetkých kráľovstiev, v kráľovstve krivých zrkadiel. Toto je kráľovstvo krivých zrkadiel. Vy to neviete? No, vo vašom veku sa to stáva však. Babičky. My sme školáčky a chodíme ešte len do 3. triedy na 99. základnej škole. Takže vy chodíte len do 3. triedy? Áno. Tak sa dobre pozrite do tamtoho zrkadla. No, ešte stále tvrdíte, že ste školáčky? Starenky. Všetci pozor! Na slávnostnú prechádzku práve idú jej veličenstvo kráľovná vdova aj urodzenosti princezné nevesty. Kto sem pustil tie mačky? Naši barsíkovia. Čo? No, oni ich pustili. Nechajte nás, pustite nás. Sme nič nespravili. Pusti ma.
Zberte sa! Rýchlejšie! A poďme! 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 Prosíme vás. Zberte sa! Nechaj ma! Neutečieš! Nie! To si len tak neprejde, Urt. Jurt? Druh. Aha. Prestaňte! Nesmiete byť deti! Polícia! Polícia! Prosím! Prosím vás, prestaňte! Prestaňte! Deti sa nesmie byť! Hlavný minister Barcaj! Barcaj? Jastrab. Jastrab? Čo sa tu stalo? Pán hlavný minister! No? Už zasa odmieta robiť krivé zrkadlá. Zas odmieta. Áno, pane. Oblejte ho. Je odvážny, skutočný hrdina. Aha. Prečo už nechceš robiť krivé zrkadlá? Pretože klamú ľudí. Mlč, ty sopliak! Nebudem mlčať. Nedonútite ma. V mene najkráľovskejšieho z kráľov, kráľa Jagapapa, ho i hneď odveďte do veže smrti. Pustite ma. Nechajte ma. Prestaňte. Prosíme vás. Rýchlo na zámok. A na čo? Za kráľom. Povieme mu, aby prikázal prepustiť Hurda. Aha. Tu určite býva kráľ. Aký obrovský obry. Asi majú dáke kreče. Nie, teraz sa tak tancuje. Podľa mňa iba poskakujú ako opice. Kto? Kráľovskí tanečníci! Kam? Ku kráľovi! Na čo? Na vás! Môžete vojsť. Neskúsime tak prejsť aj my? Skúsme, prečo nie? Kto? My! Kam? Ku kráľovi! Na čo? Porozprávať sa! Deťom do 16 rokov neprístupné. Ako v kine. Máme to my za kráľa, vždy má hlad, tralala. Toľko nezie ani slon, v kuchyni je večne zhon. Kuchári sa hrozne snažia, varia, pečú, dusia, smažia. Kravy, húsky, jelene, ryby práve chytené. Koláčiky sladké, slané, nech má brucho navratané. Keby už zápcha prišla na kráľa. Oľa, som
Som strašne hladná a smedná. Vydrž chvíľu, to vezú zásoby pre kráľa. No a čo? Hneď uvidíš. Kto? Kráľovskí zásobovači. Do kuchyne. Na čo? Vezieme zásoby pre kráľa. Môžete vojsť. Pam, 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 tra-la-la, tra-la-la, pam, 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 para-la-la-la-la-la. Držte poriadne. Čo to nesiete? 40 párov bažantov. Dajte to tamto, áno? Všetky čerstvé. Všetky veľké. Naozaj? Naozaj. Tak môžete ísť, holubkovia. Ale čo? Tam je víno. Poďme. Kamže, kamže? Už máte na dnes dosť. Puj! Dobre. Aj tieto? Môže byť. Celkom dobré. Vy ste bažanty? My sme... Bažantíky? Nie sme bažanty. Určite nie. Ani bažantíky. Tak to ste. Sme dievčatá. Vidím, že nie chlapci. Ako ste sa dostali do toho koša? Zablúdili sme. Zablúdili. Takže zablúdili. Moje milé bažantíky. A viete vôbec, čo vás čaká, ak zistia, že ste bez povolenia vošli do zámku? Vieme. Viete. Moje milé, ak by ste naozaj vedeli, čo vás za to čaká, nehovorili by ste veru tak pokojne. Axel! Tak čo, Axel? Axel? Obrátenie je to láska. Láska? Doviezli nám bažanty. A zasa neošklbané. Neošklbané? A nevyčistené. Nevyčistené? A to ich mám vyčistiť sám? To netreba, pán najvrchnejší kuchár. Netreba? Netreba. Ja ich raz za všetky ošklbem a vyčistím. Naozaj? Naozaj. A vy si zatiaľ oddychnite. Pospíte si hodinku, dve. Tak to urob. A ja si zatiaľ takú hodinku alebo dve pospím. Už je preč. Bažantíky moje, môžete vyliesť. Tak hovorte. Musíme zachrániť Hurda. Ale to bude veľmi ťažké a nebezpečné. Čo treba spraviť? Od veže smrti existujú iba 2 kľúče. 2? Áno. Jeden visí nad kráľovským trónom. Na trónom? Tak nás tam zavedte. Bažantíky moje milé, ktože by už nás pustil do kráľovskej sály? A kde je ten druhý kľúč? Ten zasa nikdy nepustí z rúk najhlavnejší minister Abaž. Abaž? Žába. Veru, a na žabu sa aj podobá. Je celý zelený. Počkajte. Práve teraz sa začína výmena pážacích stráží. Výmena stráží?
vážené kráľovské pážaté. Mám lekvár, penu, čerstvú limonádu. Oľa, čo je? Pozri sa. Koľko dobrôt. Kam ideš? Donesiem jeden pohár, ten celkom najmenší. Ber si príklad zo mňa, ja sa už zlepšujem. Poďte. Ticho, myšky, prichádzajú kocúry. Prosím, len poďte ďalej. Poďte veľa, vážené kráľovské pážatá, poďte. Pažantíky moje, rýchlo sa skryjte do komory. To sa môže stať len maškrtníkom. Uj. Vidíš, čo sa stane maškrtníkom? Ach, vy maškrtníci, ach, vy nedočkavci, čo len teraz mám s vami robiť? Veď vám teraz vaše šaty bude musieť vyčistiť. Tak rýchlo, poďte za mnou. Lezte rýchlo dnu. Izlečte sa. Rýchlo, rýchlo. Zavaraninky, kompótiky. A ako odškodné dostanete každý jeden pohár sladičkého kompótu. A nevystrkujte svoje maškrtné nosy, lebo vám určite odletia. A je to, bažantíky moje. Teraz sa zmeníte na kráľovské pážatá. Pamätáte si to? Áno. Nepopletiete to? Nie. Dobre. Pozrite sa nad strom. Vidíš? Kľúč? Nehanbíš sa, ale veď je celá čierna. No tak? Už aj vypadnite. Vy žabce. My nie sme žabce. A kto ste teda? Výmena pážacích stráží. Už je výmena pážacích stráží? Pravidelná výmena stráží. Kľúč, kľúč! Tí žalobabníci. Sme stratené. Len sa neboj. Tamto sú tie chlapčiská. Už je všetko pripravené na príchod najkráľovskejšieho veličenstva. My nevieme. Akože to? Neviete?
Pážatá musia vedieť všetko. Ale my zatiaľ ešte nevieme. Zatiaľ? Ešte? Dobre. Vy ste asi nové pážata, však? Áno, nové. To je strašné. Najmúdrejšie, najnádhernejšie, najelegantnejšie veličenstvo kráľ Jága Pap 77. Aký? Matematick 77. No. Kde je kráľovná vdova? Zatavuje sa po slávnostnej prechádzke. A princezné nevesty? Aj oni. Z čoho to máte? Z prechádzky? No, čo som vždy hovoril, no čo? Že čerstvý vzduch najviac škodí zdraviu. Nie, ale hlúpy, ako náš papagáj. Pozval som vás, dámy a páni, kvôli tomu, aby sme spolu vyriešili jedinú veľmi zložitú matematickú úlohu. Na 100 námestiach je po 100 zrkadiel. Koľko zrkadiel je to dohromady? Tak koľko ich je? Nech sa páči. Čo je to? Kráľovské menu. Teraz chcem vedieť, koľko ich bude. No... Hanbím sa. To je rozkošné. Otočte sa. Otočte sa. Aj vy, už aj... No. Už od mladosti mi rátanie robilo problémy. To ti verím. Veď nie si sám. Naučil som sa počítať iba do 3. Áno. Povedz, koľko je 2 plus 2? 3. Správne. A koľko je 5 minus 1? 3. Správne. A ty si priateľko trojnásobný hlupák. Čo povieš? Čo ty na to? 3% správne, vaše veličenstvo. Koľko? Koľko ich je? 200. Trulkyňa. A podľa vás koľko? Predsa 400? Dutá hlava. Čo, my chodili do školy? A podľa vás je koľko, vážení páni ceremoniári? Podľa nás je zrkadiel, vaše veličenstvo, 450. A prečo? Ako ste na to prišli? No, ja som si... My sme si povedali, že ak číslo 400 nie je správne, tak potom počet zrkadiel bude určite 450. A vy ste vážení hlupáci na 450. Tento 77. je hlúpy ako štuper. Naozaj si to myslíte? Viem to. Ale zatiaľ je to štátne tajomstvo. Ja dokážem mlčať ako ryba. Ale už musím ísť. Nebudem vás držovať. Otázka znie. Na 100 námestiach je po 100 zrkadiel. Koľko to bude zrkadiel spolu? A koľko ich bude? No, koľko? Povedzte. No tak odpovedzte. Povie mi to už niekto. No tak odpovedz si, koľko ich bude spolu. Koľko vy chcete, vaše veličenstvo? 10 000. Kto to povedal? Kto to povedal? Ja. Ty? Správne. Prisahám na čaru môjho odrazu, že to bola veľmi ťažká úloha. Až taká ťažká zasa nebola. No, len to nehovor. Veď si musel spočítať všetky zrkadlá na všetkých námestiach. Ale ja som ich nezratúval, len som vynásobil 100 x 100.
Ty si to vynásobil? No. Veď ty si skvelý matematik, ako sa voláš? Oľa. Ako? Volá sa Koľa. A ty sa ako voláš? Aľok, vaše veličenstvo. Čiže, nekrič tak páža. Ako? Aľok. Aľok? Čo je to za meno? Neviem, v živote som ho nepočul, nie. Aľok, to je Koľa odzadu. Odzadu? To je rozkošné. Takže ty si vlastne naopak. Aj ty si dobrý matematik? Áno, my sme totiž dvojičky. Počúvajte kráľa. Vymenú vám Koľu za najhlavnejšieho, najlepšieho matematika kráľovstva. A Aľoka za jeho hlavného, najlepšieho pomocníka. Koniec. Už vás nebudem zdržiavať. Ceremoniári, ukončite to. No tak rýchlejšie, poďme. Dokedy budem Poďte sa, no! Pážatá? Vy na nič hodníci, vy zvedavci, už zmizíte z mojich komnát. Pážatá? Chcem vás zasmetiť do prísne tajného kráľovského tajomstva. Klaniam sa, nádherná Aims. Čo chcete, Abaš? No tak hovorte. Musím vám oznámiť jedno strašné kráľovské tajomstvo. Bude mi cťou najhlavnejší minister Abaš. Jeho veličenstvo Jágapap 77. je totálny hlupák. Toto tajomstvo vie už každý. Preto nastal čas na výmenu kráľa. Kým? Novým kráľom. Alebo kráľovnou. Kráľovnou? Presne tak. Súhlasím. Neverte môjmu otcovi. Už dlho sníva o korune, ale bezo mňa a bez vás, drahý Abaš. Myslím, že má veľmi rád šumivé nápoje, všakže. Áno. Jed. Okamžite pôsobiací. Moja kráľovná. Súhlasím so všetkým. Ste veľmi milúčkí, chlapci. Naozaj? Ale asi ste aj riadni klamári a táraji. Nie. A viete zachovať tajomstvo? Pravdaže? Tak potom tu pred jediným normálnym zrkadlom v celom kráľovstve krivých zrkadiel prisahajte. Kvá! Kvá, kvá. Toto sú kontrolné otázky z matematiky. Je to jasné? Pravdaže? Sú pre mojich hlúpych dvoranov. Chcem presláviť a zapísať do dejín svoje meno. Ako? Jednoducho. Ak sám porátam všetky zrkadlá v našom kráľovstve, potom moji potomkovia budú pyšní na kráľa Jágapapa 77. Na koho? No predsa na mňa. Aha. Súhlasíte s tým, že mi pomôžete splniť tú dôležitú, grandióznu úlohu? Súhlasíme, ale... Čo ale? Ale pod jednou podmienkou. Vy sa opovažujete dávať mne, vášmu kráľovi, podmienky? Urazili ste svojho kráľa! Vaše veličenstvo. Čo je? Celkom maličké. Malilinké. Iba maličké? Áno. Tak hovorte. Vo veži smrti je výrobca zrkadiel, hurt. No a?
Veľmi vás prosíme, dajte mu milosť. Nemôžem omilostiť zločinca. On nie je zločinec. On je čestný chlapec. Nemôžem. Vaše veličenstvo. Nemôžem mu dať milosť. Tak odložte popravu. Aspoň o niekoľko dní. O niekoľko dní? Áno. A keď budem súhlasiť, budete vy mojimi učenými pomocníkmi pri ščítaní zrkadiel? Áno. Podrž mi to. Mám, nemám, mám, nemám, mám, nemám. Vyšlo mi nie. Súhlasím. Poprava výrobcu zrkadiel Hurda sa odkladá. Poprava výrobcu zrkadiel Hurda sa odkladá. Vaše veličenstvo. Vrtať sa v nose sa nepatrí. Kráľovi sa patrí všetko. Prečo ste odložili popravu výrobcu zrkadiel? Pretože som to chcel. Čo? Pretože som tak rozhodol. Pretože ste vy tak rozhodli? No. Von! Čo si to dovolujete? Už aj zmiznite! Vaše veličenstvo, už ste asi zabudli na históriu svojho rodu. Čo tým chcete povedať? No. Aby sa vaša prababka mohla stať kráľovnou, tak dala sťať svoju sestru. Ale váš dedo ju pripravil o trón a strčil zvrhnutú kráľovnu svoju matku do kláštora. Váš otec dal vášho deda popraviť, čím získal korunu na 77 dní. 77 dní. A vy ste, tuším, 77. Aká zhoda náhod. Pamätáte sa? Našli ho v posteli mŕtvého. A vaša pani matka sa stala kráľovnou vdovou. Potom sa stal kráľom váš starší brat. Lenže nechcel poslúchať dobre mienené rady svojich ministrov. To nemal. A pamätáte sa, čo sa mu stalo? Nie. Naozaj nie? Tak vám to pripomeniem. Raz sa vybral sám do hôr a zrútil sa do priepasti. A tak ste dostali korunu vy. Ale keď sme vám ju dávali, dúfali sme, že smutné osudy vašich predchodcov budú pre vás varovaním. Ale vy... Prosím vás, povedzte, čo mám urobiť. Už nikdy. Nepovedať vetu. Pretože som tak rozhodol. Zapamätajte si. Vy musíte plniť želania nás, najbohatších ľudí v kráľovstve. Čo? Všetko bude. Na všetko spravím. Výborne. Začali vyrábať rovné zrkadlá. Rovné zrkadlá? A ľudia vidia pravdu. Strašné, to je strašné. A práve vtedy vy, vaše veličenstvo, odložíte popravu jedného z tých rebelov. Popraviť ho? Okamžite. Kľúč. Zoberte si ten symbol kráľovskej moci. A kde je? Kde je?
To oni! Oni? Pážata! Za nimi! Za nimi! Kľúč! Mení kráľa. Kľúč! No tak mi ho ukáž. Oľa, no čo je? Zdá sa, že som kľúč niekde stratila. Ty si ale nedbajka. Som ako ty. Sme kráľovské pážatá. Kľúč! Vy papagáji. Oľa, čo je? Ja za to nemôžem. Ideme k Gabažovi. On má druhý kľúč. Som strašne smedná. A strašne hladná. Prestaň. Jo! Kráľovské pážatá, zastavte! Čo tu robíte, chlapci? My ideme k Gabažovi. Buď ticho. Gabažovi? Tak ďaleko? Prečo? Prečo? Tak. Poďte najprv ku mne na hrad, pohostím vás. Ja mám strašný hlad. Buď ticho. Aj strašný smäd. Broskyne. Poďme k nej. Prestaň. Nemôžeme sa zdržiavať. Prepáčte, tetuška. Zmrzlina, buchty s lekvárom, studená limonáda. Limonáda? Samozrejme. Tak dobre, pôjdeme k vám, ale iba na chvíľočku. Samozrejme. Starneš. Už nie je z teba žiaden osoch. Čo už s tebou? To nesmiete, prestaňte. A čo sa stalo? Môžete sa hanbiť. Že som udrela otroka? Áno. Ste ako si zvláštne vychovaní, chlapci. Ale my nie sme. Buď ticho. Pohosti pážatá jeho veličenstva, ako sa patrí. A sírk. Sírk Krisa. Čo si to šepkáte? My? Áno, vy. Iba tak. Takže iba tak. Nech sa páči. Čaká vás skvelé pohostenie. Na čo idú tie protivné chlapčiská Gabažovi? Za tým musí niečo byť. Mala by som to oznámiť otcovi. Kľúč! Som hlavný minister kráľovstva. Kľúč! Neboli tu kráľovské pážatá? Kľúč! Pozorne počúvaj. Rozumel si? Rýchlo. Zmrzlina. Malinovka.
Mimoriadne dôležitá správa? Čo sa stalo? Dcéra zlákala na svoj hrad kráľovské pážatá. Perfektná práca! Na hrad! Niekto prišiel. No, určite. Tak sa pozrime. Mne sa chce spať. No tak poď. Kde sú? Tamto! Výborne, Aims. Aims? To je zmija. Brr. Bože, ale ty vyzeráš. Ale ja som presne ako ty. Tie odporné decká ukradli kľúč od veže smrti. Hneď sa mi zdali akýsi podozrivý. Otec. Musíme skočiť. Ja sa bojím. Radšej sa skryme tu. Veľa sme jedli, nevojdeme sem. A to kvôli tebe. Ja som hladná, ja som smedná. Tu sú. Stojte! Na čo ste išli k Abašovi? Na návštevu. A prečo? Je to náš detko. Kto? Abaš. Klameš. Pravdu vám aj tak nepoviem. Nepovieš? Nie. A Sirk? Pustite ma. Zavri to, chlapčisko, do podzemia. Pustite ma. Pustite ma. No, ty na nič hodný. Oľutuješ, že si neposlúchol. No, veď počkaj. Nie. No, poď. Nie, tam nie. Tak. Treba ísť hneď k Abašovi. Nech mi pripravia môj koč. Myslíte kráľovský? Kráľovský. Nie je to priskoro. Nie je, a ja pôjdem s vami. Vaše veličenstvo. Tak dobre. Barcaj prvý. Kráľ. A kde je Oľa? Kdeže si, Olička? Utopila sa. Dobrý deň. Dobrý deň. Prečo mlčíte? Vy určite strážite tie súdy s vínom, však. Ale ja vaše víno nechcem. Verte mi, prosím, ja víno nepijem. Ja mám rada iba limonádu. Prosím vás, povedzte aspoň jedno slovíčko, lebo ja už začínam mať hrozitánsky strach. Prečo mlčíte? Je prázdny?
prázdny. Otvorte! Otvorte mi! Otvorte!
Ešte vás to bolí? A u vás otrokov nebijú? Nie, my žiadnych otrokov nemáme. A čo je to za krajina? Tá najkrajšia. Naozaj? Tá najkrajšia a najlepšia na svete. A kde je tvoja sestrička? My sme chlapci. A nie ste. To vám niekto povedal, alebo ste na to prišli sám? Neboj sa sám. A nepoviete to nikomu? Nepoviem. Čestné slovo? Čestné. Kvá, kvá. A na čo potrebujete môj kľúč, pán hlavný minister Barcaj? Predstavte si, najhlavnejší minister Abaš. Kľúč z trónovej sály zmizol bez stopy. Zmizol. Takže ja jediný teraz vlastním symbol kráľovskej moci. Presne tak. Potrebujeme nového kráľa. Celkom s vami súhlasím. Skutočne už potrebujeme nového kráľa. No. Nikde nikto. Nikde. Nikto. Ani trošku som sa neobával, že by ste so mnou nesúhlasili. A mali ste pravdu, môj drahý Barcaj. Takže na úspech. Na úspech. A na dôveru. Na dôveru. Tak dáte mi ten kľúč? To nie. Už aj mi ho daj. Nie, nedám. Ale dáš. Nedám. Dáš, ty tučná žaba. Daj. Kľúč, môj kľúč. Myš! Kľúč. Kľúč! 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 Mám kľúč, mamo! Rýchlo! Jo!
Rýchlejšie, rýchlejšie. Stojte! Uhnite! Pustite nás! Pomôžte mi! Nechajte toho koňa, smrte dovolím! Nesmiete, nechajte! Prestaňte! Kľúč! Ukáž ho! Zasa si ho stratil? Kľúč! Hľadaj ho rýchlo! Hneď to bude, vydrž! Pozri. Ty si ale nedbajka. Nezabúdaj, že ja som tvoj presný odraz. Pojdite! Prišli sme po teba. Kto ste? Predsa priatelia. Priatelia? Ona je Oľa a ja Aľo. Aľo? Oľa? Ďakujem. Kráľa! Kľúč! Okamžite! Pustite! Kľúč! Čo je to? Náš svet je plný dobrých správ, je jedno pre vás mám. Kto má brať správnych priateľov, ten nikdy nie je sám. Sto nás strach, ľahko prekonáš. Ty nemusíš sa báť. Keď verne stojí pri tebe, tvoj dobrý kamarát. Keď niečo sa ti nedarí, keď občas nevieš kam, vždy vieš, kde nájdeš priateľov a náhle nie si sám. Sto nás strach, ľahko prekonáš. Ty nemusíš sa báť. Keď verne stojí pri tebe, tvoj dobrý kamarát. Prestaňte! Na tomto svete hrbajtom nič krajší lidlu znám, než dva nestrávnych priateľov, čo majú nie je sám. Sto nás strach, ľahko prekonáš. Ty nemusíš sa báť. Keď verne stojí pri tebe, tvoj dobrý kamarát.
Dokráľoval som. Tetuška Axel! Tetuška Láska! Moje milé bažantíky. Ola! Olička! Ola! Počkaj, všetko o tebe poviem, ty Jagata. 77. Nerob to, prosím. No tak dobre, nepoviem. Nie som žalobaba. Psst. Konečne si prišla, starká moja. Čo sa deje? Stalo sa niečo? Páči sa? Ďakujem, starka. Čo sa s tebou stalo? Ako v rozprávke. Aľo, pozri presne ako vtedy. Ako kedy? Starka moja, ľúbim ťa. Celkom ako v rozprávke. Prepáč mi to s tými kľúčmi. Och, slniečko moje, čo sa stalo? Ja som sa... Čo si sa? Iba som sa na seba pozrela z druhej strany. Ty moje potešenie. A čo vy? Už ste sa niekedy na seba pozreli z druhej strany? Hm?